Dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítal v knihkupectve Centrum knihy. Dnešný večer tu máme vzácneho hostia doktora Emila Páleša, kandidáta vied. A budeme sa rozprávať o angeológii a čakajú nás tu ešte ďalšie zaujímavé veci. Aby som vám teda povedal, približil osobu Emila, pomôžem si. Emil vyštudoval kybernetiku a vyučoval počítačovú lingvistiku na katedre umelej inteligencie Matematicko-fyzikálnej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Čo je pre mňa osobne veľmi zaujímavé, je, že viedol výskumnú úlohu počítačový model slovenčiny na jazykovednom ústave Ľudovita Štúra. Odporúčam vám to pozrieť, to je naozaj veľmi, veľmi fascinujúca vec. A od roku 1994 založil a vedie nadáciu Sofia. Na Slovensku je popredným predstaviteľom sofiológie, čo znamená, že je to náuka, právne? Náuka, ktorá sa usiluje o syntézu kozmológie, antropológie a teológie. Veci, ktoré z bežného pohľadu sú ako keby v nejakých iných škatulkách, ale vyzerá to tak, že je možnosť, ako sa pozrieť komplexne na tieto veci. Takže, čo nás dneska čaká? Po tomto úvode sa nám Emil porozpráva o angeológii dejín, o paralelných javoch a periodických javoch v dejinách. Potom bude nasledovať voľná diskusia, takže očakávame, že po týchto podnetoch, ktoré dostaneme, vzniknú otázky, ktoré budeme môcť priamo položiť. Ešte raz vám všetkým ďakujem Emilovi, že prišiel. Ďakujem veľmi pekne Mirke, že nám poskytla tento skvelý priestor. A teraz už prenechávam slovo. Ďakujem. Prajem všetkým pekný večer. Pekné, že sme sa tu takto zišli. Mohlo by to byť celkom, myslím, že nádejné, lebo je to neplánovité. Nevieme, čo budem hovoriť. A očakáva sa odo mňa teda, že poviem niečo, že čo robím najprv o tej... Možno by sme boli začať tými nezodpovedanými otázkami na dôvodu a také zmyslu toho života, napojenie potom tej angeológie. Že aj toto, akože človek, aký to má vzťah k človeku a že čo, ako nejak to vzťahnuť k našim životom. Neviem, ako by som tak začal tak rýchlo takú veľkú vec, lebo tá sofiológia to je v podstate syntéza všetkého, pokus o celistvú múdrosť. Môžem sa tak opýtať, že kto ste čítali nejakú moju knihu, že či veľa, alebo skoro, alebo nikto? Čítali. Čo, polovica? Štvrtina, že? Ja sa zaoberám, by sa dalo povedať mnohými spôsobmi, ale teda hovorí sa o mne, že sa zaoberám anielmi, čiže som angelológ po 700 rokoch, asi znova prvý, od 13. storočia. A však to je otázka vlastne taká, že kto alebo čo vlastne sú anieli a či vôbec sú. Takže ja vlastne som akoby mal rád tú starú múdrosť a kladol som si teda otázku, že či v tých starých tradíciách náboženských, že či tam naozaj je nejaké zlaté zrnko pravdy a o čom to vlastne hovorí. Že máme tu tradičnú predstavu aniela, čo ešte v kostoloch nejaká šľachtivá duchovná okrídlená bytosť, ktorá inšpiruje človeka, alebo ho ochraňuje, alebo vedie, alebo... A to je niečo, čo siaha už to je dávno predkresťanské, to už do starého Babylonu ide, kde mali tieto isté bytosti, aj keď sa inak volali a tak ďalej. A v tých posledných nejakých storočiach v tom novoveku sme
nastal nejaký taký vývoj vlastne s tou modernou vedou, sme prijali takú novú paradigmu a uhol pohľadu, spôsob myslenia, v ktorom tí anjeli nejak nemajú miesto. Zrazu prestalo byť ľuďom jasné, že čo to ako malo byť. Zostalo to v tradícii nejakých pár storočí a potom už ľudia začali otvorene hovoriť vlastne aj cirkev, že tí anjeli to asi nie sú, to iba také nejaké symbolické prirovnanie. Ale napriek tomu, že tá veda ako keby hovorí, že tí anjeli, že proste nemajú kde byť, lebo sa nezmestia do tých fyzikálnych rovníc. Hoci teraz už sa to mení, aby sa zmestili do toho kvantového modelu, tak niečo v ľuďoch je, že stále ako keby to majú radi, že sa tým zaoberajú, že stále sú o tom nejaké knihy alebo nejaké subjektívne pocity, že ľudia majú, že majú nejakého anjela. Takže ja som sa pýtal, že ako to teda je, že čo by som mohol o tom nejak uchopiť ako taký vedec, ktorý má rád prírodné vedy a robiť to nejaké jasno. Tá dôležitá vec je, že my môžeme anielov zrušiť aj náboženstvo zrušiť, lenže tým sme zrušili oblasť, vlastne, kde sú naše hodnoty. Čo je dobré, čo je zlé, čo je krásne, škaredé, zmysel života. Všetko tým akoby mizne, keď sa obmedzíme na ten nejaký materiálno-vedecký názor a čisto racionálny. A jak si to vlastne vôbec nejde, je to hlúposť, pretože tie hodnoty, to cítenie, ten zmysel života je čosi, čo patrí k človeku tak neoddeliteľne, že on by vlastne nebol človekom, on by musel spáchať nejakú samovraždu, alebo by sa musel nejak úplne inak správať ako stroj, keby to bolo tak, vlastne keby tá veda toho 19. alebo 20. storočia mala pravdu. A ono to chvíľu išlo na základe v podstate tradícií, že my sme síce tvrdili, že to neexistuje, ale v podstate tu ľudia v rodine mali kresťanstvo a tak. A teraz už pomaly dochádza na moje slova s takým oneskorením vždy o 20 rokov. Keď niečo poviem, tak potom je to pravda, že ľudia povedia, no však si mal vlastne pravdu. Že sa deje čosi, že je také akoby naliehavý úplný rozklad civilizácie európskej ako celosvetovej, že taká dezorientácia úplne hodnotová, že vlastne nič sa neverí, lebo každý verí v niečo iné, že postupne sa úplne rozkladajú také veci, čo sa zdalo, že to je úplne jasné a samozrejme, že teraz tento rok zaoberám tým celé tá rodová rovnosť a všetky tieto veci, že hovoria, že muž a žena, že to vlastne neexistuje. Čiže niečo, čo bol absolútne tradičný archetyp, že proste mužský právzor a právzor ženstva a v tej angelológii to je aj v tých starých náukách to máte stelesnené v tých obrazoch tých bohov, že vlastne Venoša je bohyňa lásky, že to je nejaký právzor ženstva a Mars je vlastne ten muž, ktorý má tie vlastnosti toho mužské, čisté a v angelológii to je povedzme slnko a mesiac je archaniel Michael a Gabriel. Vlastne ten Michael je taký hrdina, ktorý bojuje so zlom a ten Gabriel je taký, čo sa stará o narodenie detí a takéto jemné veci, takže to vlastne právzor akoby slnka a luny, mužského a ženského. A teraz zrazu my už sme tak, že hovoríme, že to není, a zrazu to je, a to je všetko do politiky. Všade idú zákony vlastne v celej Európe, že vlastne to sa má zrušiť. Že už nebude ani rodina, že muž a žena, že to treba už tam není, že to bude rodič jedna, rodič dva. Pritom už sa teraz asi v stave, keď môže mať jedno dieťa, asi 6 rodičov, tak neviem, že jak sa z toho vysomári. Čiže celé tie, najprv predkladol, že ja som pred 20 rokmi už hovoril, že je zlé, že napríklad to finančníctvo, keď nezmeníme, že nás to zotročí úplne. Ale vtedy každý myslel, že tu bude Švajčiarsko, tak hovorili, čo ty sa v tom vyznáš. Profesori z Harvardu povedali, že to všetko bude blahobyt, že to teraz, jak sa to už tak, ono to praskne, tie klamstvá vždycky,
Takže od tej krízy už si zrazu ľudia uvedomujú, že asi musíme s tým niečo robiť a takýchto vecí je strašne veľa. A súvisí to nakoniec, keď či už idete ekológiu, ekonómiu, politiku, krízu v cirkvách alebo aj vo vede, začínajú také javy, proste podvody, akože strašne často, že nakoniec sa to vzťahuje k tým hodnotám, k hodnotovému systému. Že tam je ten koreň, bez ktorého vlastne neexistuje žiadne riešenie, ani racionálne, ani finančné, ani politické, ani žiadny legislatívny mechanizmus to nevyrieši. Že my sa musíme začať pýtať, že čo vlastne sú hodnoty, čo je dobro, čo je pravda, čo má zmysel, čo sa smie, čo sa nesmie. Na tom bola vždy založená kultúra a vôbec tá sila človeka sa spojiť a zorganizovať do spolupráce. Ako náhle by ste tie hodnoty dáte preč, ako kľúčový kameň katedrály, všetko ostatné sa rozpadne, lebo vlastne ľudia nemôžu spolupracovať, ale to je vlastne návrat na stromy. To pred čias ľudov bol, ktorí tiež už začali spolupracovať. Čiže teraz tá otázka stále tak akože, jak taký stále, že šarudejší vykričník sa nám vynára pred očami. Už sa asi nedá hovoriť, že je to jedno. A teraz sú všetci bezradní proste, lebo ako na to ísť, veda k tomu nevie povedať nič. Náboženstvá sú roztrieštené, keď máme 800 všetkých orientácií, len kresťanských. A potom k čomu sa pridáte, každý má iný názor. Ja vlastne na tomto pracujem od začiatku 25 rokov. Som dávno videl túto otázku, že existuje duchovné poznanie, ako je možno niečo povedať o niečom nehmotnom, ako sú povedzme, že hodnoty, pravda, spravodlivosť a také veci. Keď to nemôžete merať prístrojmi vedeckými, môžeme povedať niečo, že to je pravdivé pre všetkých. Že nás to môže spojiť, že to nie je, že si subjektívne vyberiem, že každý bude veriť v niečo iné. Všetky tie zlaté veky a rozkvety, či nejaké Atény alebo Florencia, to vždy bolo na tom, že sa ľudia na nejaký moment historicky dokázali veriť v nejakú spoločnú víziu, či už verili, že to je nejaké zjavenie od Boha alebo nejakú humanistickú víziu, spojiť sa na tom a obetovať niečo preto. A potom vzniklo ako keby nejaký skok kultúrny. A toto zrazu vysvetlá, že kedy si kolegovia vôbec nevedeli, čo robím, že čím to pochopiť, že o čom mi ide a čím sa to zaoberám. A teraz sa to tak už začínajú akoby ten most tak stretávať s tým kultúrou. Jednak tým, že som pokročil v tej práci, že som si veľmi také reálne dôkazy, čo sa týka tých kultúrnych vojn. Ale jednak tou situáciou. Čiže tí anjeli, alebo tie staré božstvá, tam vlastne je nejaká múdrosť v tej starej obraznej podobe, ktorá nám vlastne inovatívne zhrňa určitú poznanie práve o tých hodnotách, o človeku, o svete, alebo o nejakých psychospirituálnych zákonoch, ktoré pre nás platia. Aj veda mala takú metódu, že akoby vypadli z toho zorného poľa, ale ja tvrdím, že je niečo chýba v metóde. Lebo keď nejaká časť reality vypadne z metodológie, to znamená, že musíme nejako opraviť. A ja som si nahľadal takú cestu, ako to aj pre seba zobjektivizovať, že som začal tým, že som mal vlastne nejaké duchovné skúsenosti od mladosti, že som niečo robil od jogy, indickej filozofie. Ale som si povedal, čo je na to, nie je to subjektívne, ale ja to tak niečo, alebo je to v mojom mozgu, že sa mi to javí, že som nejaké vyuchutia, alebo nejaké zážitky vnútorné, kde je to naozaj duchovný sled, alebo je to vo nejakom zábite mozgovom. Teraz neurofyziológovia hovoria, že zážitok Boha, že to je v jednom temennom nároku, v takom angulárny závid, vlastne tam sídli ten Boh, čiže je to vlastne ako ilúzia, že to je tam. Ale ja som si hľadal takú cestu, že jak si to overím ako taký prírodovedec,
A ukázala sa úžasne dobrá cesta, že ako prekonať tú subjektivitu na dejinách a na prírode, na dejinách prírody a kultúry. Lebo som sa pýtal, a čo tí ľudia predo mnou od Mojžiša a Gilgameša, čiže boli tiež rôzne tie referovali, že sa im zjavili rôzne duchovné bytosti a tak som začal robiť také ako matematik štatisticky spracovávať dejiny zjavenia, všetky tie správy, že kto, kedy, kde a aké zjavenie referuje, že mal. A kto sa mu zjavil a čo mu povedal. A z toho vyšli vlastne také dielo, čo robím v 25 rokov komplexné, že matematicky spracovám príľuby tvorivosti v dejinách, že všetky kultúry, všetky časy a všetky oblasti, pokiaľ sa to dá, dejiny umenia, jak sa menili štýly, estetické cítenie, filozofické koncepcie, náboženské kultúry, vedecké nápady, politické štruktúry. Tam sa ukazuje, že vlastne tá stredoveká ideológia, čo sme mysleli, že to nehovorí o ničom, že ona vlastne popisuje niečo úplne reálne o kolektívnej psychológii človeka, alebo aj individuálnej, že tu máme nejakú nenáhodnú pravidelnosť. Jednak, že tie tvorivé inšpirácie prichádzajú synchrónne, že máte zrazu od Ázie, Európy do Ameriku rovnaké nápady v jednom období. Ako keby nás niekto inšpiroval tých tvorcov. Potom sú tu periodicity, že sa vrácajú také renesancie, že podobná kultúrna netvároslovie sa zrazu vráti o 500 rokov, ako by taký návrat, ako rovnaký náladám, rovnaký duch času sa vráti. Že to nie je náhodné a že vlastne tie obdobia, o ktorých hovorila tá stará nauka o anieloch, ktorá si hovorí o tom, že sa strieda nejakých 7 hlavných archanielov a inšpirujú určité epochy, kde sú presne dané tie roky, ide to v takom cykle dokola, takže to naozaj zodpovedá tým tradíciám. Toto je strašne zaujímavá otázka, že to je, keď vnútorne vám svedomie, aby sa vám zjavili určité obrazy, aj keď aj obyčajný človek, že to má rôzne, už jak sa narodí vôbec, jak príde sem, ale výnimočné situácie človek každý má, že má pocit takéto, že niečo zrazu silno vidí, nejaký obraz, nejaké zjavenie, ako keby niečo hovorí, že teraz taký smer v živote, sme nejaké ťažké chvíle a teraz to je čo? To je reálne, alebo to neznamená nič, alebo čo? Proste jednak má to aká takého prírodové, takého mladého človeka, že je to z objektivity, v tomto pravda. A jednak akoby proste to srdce, to citové myslia, že neviem, jak to mám vyjadriť. To sú také vnútorné hľadanie odpovedí na vnútorné otázky vo vonkajšom svete, niečo také. Ja som proste ten svet vás postaví, to sú mystické skúšky, že vás postaví pred rozhodnutia, že každého pôjdete v živote. Čiže napríklad som mal niekoľko takých, akoby občas také, v tom 7-ročný rytmus, ktorý u mňa výrazný, u nich nie je tak, lebo to súvisí nejak vlastne s mojím Saturnom na horoskope, kde sa zdá, že taký, že ako keby skúšky, čo robím prekonaté. Zopár takých som mal, kedy že som riešil, ja som mal byť v stráne, či v KSČ, asi študent, a kedy nie je niečo. A teraz ja som riešil vnútorne dilemu medzi tým, čo navonok bolo nalinkované ako jasne. Že stalo sa, že bude komunizmus ešte 100 rokov, že úspešný, ak kto chce niečo, tak musí byť v tej strane a tak. A že tam jedine by sa dalo niečo prispieť spoločnosti, lebo kto nebol v strane nemohol. Keď ideme cez dejiny a teraz máme rôzne názory. Raz bol darwinizmus, raz bol newtonizmus za scholastiky, raz toto. A teraz tam začíname chápať, že ako to všetko sa zrodilo z určitých hodnotových postojov. Keď sa ten duch doby zmení, že ľudia zmenia akoby tú centrálnu hodnotu,
že iné duchovné hodnoty začnú byť pre nich dôležité a zrazu sa zmení spôsob myslenia, filozofia, zrazu veria úplne iné tie izmy všelijaké, zmení sa umelecké cítenie, štát preorganizujú na iných základoch. Tak je to aj s jednotlivcom, že zrazu on v sebe pochopí, že keď mám určité hodnoty, je ako keby on si to síce neuvedomuje bežný človek, ale dospeje k určitým názorom, k určitým pocitom. A keď ako keby máte hodnoty zlé, a to sme už pri tých chorobách teraz vlastne. Keď už som, že ja som písal do Medunky taký článok, že etikoterapia a kráľovné medicíny. A tam som robil takú hierarchiu z hľadiska akoby toho zdravotného, že vlastne to, čo je vo fyzickom tele, nejaký orgán porušený, že predtým bolo zlé prúdenie tých životných energií, čiže to je eterické telo, ale meridiány a neviem čo. Ale prečo prúdi tá energia životná zlé? No lebo som mal v emocionálnom, v tom astrálnom tele nejaké trápenia, alebo túžby, alebo nevyrovnanosti. Takže tam je nejaká divočina, ktorá to spôsobovala už dávno. A prečo mám to? Prečo mám emocionálnu nerovnováhu? No a prídete nakoniec do toho mentálneho tela, lebo mám nejaké pokrivené názory. A tie mám prečo? Lebo nakoniec prídete k podstate človeka, že proste som si nejako zle zvolil hodnoty. Že vlastne mám nejako nakrivo akoby moju morálnu bytosť. Potom sa mi pokrivia akoby tie moje predstavy myšlienky. Proste jednoducho mám milné názory. Takže vlastne morálna bytosť na začiatku, potom vznikne choroba mentálneho tela, čo sú vlastne nepravdivé názory, by sme povedali, že to je choroba vo mentálnom tele. Potom vzniknú z nepravdivých názorov nejaké emocionálne, konfliktné, deštruktívne emócie, čiže choroba duševného tela, akoby duševná, že by sme nejako rozhádzané citové veci. Tie spôsobia, samozrejme, keď sa nervačíte, alebo hneváte, alebo nenávidíte, alebo niečo máte stále problém, tak to rozhádže to životné telo. Čiže máte už chorobu v tom energetickom tele a to nakoniec, keď to tak je roky, tak vznikne fyzická choroba z toho. To bolo tiež jednou zo zamýšľaných tém, porozprávať sa o vnútorných príčinách chorôb. Máte ešte nejaké otázky k tomu, čo sme zatiaľ prebrali? Môžem predsa len ešte jednu doplňujúcu, pretože to je pre mňa praktický návod. Ja neštudujem teórie, ale pokiaľ prídeme k tomu, že možno, že podstatou toho ľudského utrpenia naozaj sú jeho morálne hodnoty a v tejto dobe ich máme asi dosť pomílené a pokrivené. Vy ste na začiatku začali hovoriť napríklad o jednej vlastnosti, cudnosti. Ale potom sme niekde odbočili, môžete povedať ďalšie 2, 3, 4, na ktorých môžem uvažovať? No to všetko, čo si zoberete nad všetkými a hlavne nad svojimi, to sa každý cítiť, že to svedomie povie, že čo by on mal na čom pracovať, to každý vie vnútorne, určite to každý tuší. Hoci čo si zoberte klasické ocnosti od Platona, starých filozofov alebo náboženské, tak tam máte, ja neviem, máte 7 kresťanských tých cností a Platonové cnosti, či máte spravodlivosť, alebo no, plno by bolo takých tém, kde môžete meditovať nad tým. Som raz robil taký svetový deň náboženstiev, sme mali také, že som zobral takéto tie cnosti. Sme zo všetkých náboženstiev k tej každej cnosti povedali nejaký múdry výrok, nejaký starodávny, že by bola čistota, láska, pravdivosť. V joge máte, začína to morálnymi zásadami tá jama, že ahimša, neubližovanie, asteja, nekradnutie a satya, pravdivosť, brahmačarya, to je tá cudnosť, tá križovanosť. V kresťanskej cnosti sú čo? Viera, nádej, láska, sú tie 3. Potom sú ešte 4 ďalšie.
To sú tie 4 ďalšie? Nie, to sú všetky ďalšie človeky. Je to vás napadli. Ono, že sú niektoré tie klasické sady také, že, lebo to máte, vy ste mali strašne veľa takých medzicností a tak to rôzne vyjadriť, tak sa robili také tie, že hlavné, kardinálne a Platón mal nejaké 4, takže tam bola nejaká spravodlivosť a potom tá, oni si chceli tú rovnováhu, tú umiernenosť, že vo všetkom zmierou, trpezlivosť, plno. To je námet na také meditatívne sa porovnanie, že čo to vlastne je, keď sa začne pýtať, že lebo keď sa začne nad tým naozaj rozmýšľať, že to chcete ako aplikovať, že máte to robiť, tak máte úžasné podnety, lebo si myslíte, jak mám robiť to a zároveň hej, to je neprotirečí si to, jak to mám. Sú také klasické veci, že môžem vždy povedať pravdu, keď chcem robiť dobro, alebo musím niekedy klamať, alebo že máte mnoho, to je taká obrovská úloha, ale nikto sa tým moc netrápi dneska, ale to vlastne to. No ešte tam vzadu bola jedna otázka, ale potom určite prejdeme sem. Ja som chcel nadviazať na to, že ste hovorili o niečom spravodlivosti a spravodlivosti a pravdy. Tak vlastne ono je to dosť také nebezpečné, že keď človek ako keby sebe začne rozvíjať tú spravodlivosť bez toho, aby mal tie ostatné hodnoty a keby alebo tie hlavné davy vysporiadané, tak to môže byť veľmi nebezpečné. Takisto ako v tej práve, ako náhle začne niekto tvrdiť, že už to má, tak to už akoby začína byť veľmi No áno, a to je ale zase, to je len inak povedaný ten princíp tej sofiológie, alebo vôbec nejakého právneho rozvoja duchovného, že tomu, že musíte všestranne. Že ja keby mám stôl, ktorý bude mať 3 nohy, tak keď budem stále zlepšovať jednu nohu, tak mi spadne na bok ten stôl. Čiže presne áno, keď niekto by zdôrazňoval len, že pravda a spravodlivosť, teraz tá pravda by nebola s láskou spojená, tak by sa stal tvrdým človekom. A musel by odsúdiť strašne veľa, že spravodlivosť a zrazu zistíte, že sa stane inkvizitor. Ale to je nesprávny vývoj, lebo to nie je pravda. To nie je tá pravda duchovná. To je proste, ako náhle to je jednostranné, že začnem dôraz na jedno klásť a iné, že ako zanedbám, tak vznikne nejaká ľudská myšlienka. A to nie je ten živý duch, ten je celistvý. Čiže to je to umenie v tom, že proste to nemusí vytýčiť mechanicky nejakú druhú, nejakú mentálnu víziu a potom, že toto je to duchovné. Nikdy to nie je. Ten duch, to je živá ducha prítomnosť a tie myšlienky to sú ako také premety, ako tiene, také umozrenia a hoci ako myšlienku poviete, to vždy je len čiastkový duch. To môže to je v tej chvíli na tom mieste je pravdivé, keď niečo poviem. To isté není pravda s iným človekom na jednom mieste a lebo musím to vždy správne pochopiť, ale vlastne musím niečo iné vybrať, keď som s niekým iným inde a v inom čase. A toto je to ťažké, že ten spojenie s duchovným nie je to, že máte nejaké koncepcie, nejaké myšlenkové. To typický polointeligent sa pozná podľa toho, že on všetko v tom duchovnom čítal knihy a teraz vidíte, že on vyťahne všelijaké múdre ako slova a od všetkých múdrcov a tak. A nemôžete povedať, že to nie je pravda, to všetko sú úžasné múdrosti. Len vy ho poznáte podľa toho, že on vyťahne akurát na nejakom konkrétnej situácii nejakú múdrosť, ktorá tu nie je tu správna. Že aj keď ste všetko mali načítané a poznali všetkých filozofov, tak stále to nič nepomôže, lebo tá intuícia vaša, vám situačná, len povie, že a čo máte teraz použiť? Ktorú vec? To je tá duchá prítomnosť. Čiže každá cnosť, a toto už je klasicky hovorí, že keď sa není vyvážená inými spolu, tak sa môže tak už není cnosťou. Samozrejme, že sa to deje. Ako by taký jednostranný dôraz. Len chcela, že či to teda správne chápem, že najjednoduchšia cesta, aby sme museli sa prerávať do dospelí, je učiť toto deti už najmladšieho veku. Je to cesta k tomu, že v podstate to dieťa ani nebude poznať niečo ako
keď my neklameme deti, tak si myslím, že ani oni nebudú motivované, aby klamali. A vlastne to nehovorím jasne. Chcem ti povedať to, že napríklad niektorí rodičia majú sklony deti učiť, že no v dnešnom svete sa len nepresadíš, musíš hen tam základ, hen tam rozbije a podobne. Ale že mám pocit, že pokiaľ si toto uvedomí viac ľudí, alebo budeme vidieť svoje práce ako dospelí, alebo vzdáme to deťom, tak je veľká šanca, že niekto zo svojho okolia, že možno by sa to mohlo zlepšiť. Tie správne hodnoty, ktoré budeme odovzdávať. No, to by mohlo byť nie, že zlepšiť, to by mohol byť aj nejaký zázrak, keby sme to robili, lebo naozaj nedá sa lepšie zúročiť. Ja hovorím také prirovnania, že vy sa tu bavíte o HDP 1% a takto. Ja neviem čo, koľko toho námahy. A to mi rozprávajú, že oni majú dobré úmysly a neklamú alebo čo. Ja zvýšim HDP o 100%. Určite mám 100% zaručený návod. Má takú vlastnosť, že nikto ho nechce robiť. Jediná jeho zlá vlastnosť. To súvislo s tým, že vy nemôžete mať lepšiu investíciu ako do dieťaťa, keď vám vybudujete človeka, ktorý je všestranný, zdravý, inteligentný, emocionálne v poriadku a takto, tak to tam, keď investujem toľko, ja mám 1000% úrok. Lebo on mi sám od seba bude do smrti celý život tvorivo robiť nejaké dobré činy. A keď ho vychovám zle a bude všelijaký pokrivený a nešťastný a škodiť a prežívať sa, tak to potom ma bude stáť neviem koľko na polícii a nemocnici a bláznicoch. Čiže mať zdravý rozum, ale keby som to povedal, taký len rozum, keby nás sme mali, alebo čo, tak vlastne my musíme sa sústrediť na výchovu človeka. Potom už ani nemôžete napraviť to, potom všetko sa zrúti, nič nefunguje, potom nič, ani žiadne ekonomické riešenie nebude. Ale to nerobíme, to je naprosto na chvoste úplne. Proste učiteľ je na najnižšej priečke úcty spoločenskej, tam v podstate zostali feminizované ženy, za malý plat, nedbá sa o to, vlastne upadá nám školstvo, to vysoké, to sa tak ruší, že to ani netreba, možno, že máme byť iba takí tí vykonávateľia v nejakej firme západnej, tak na čo vzdelanie. To je tá cesta, no ale keď bude Waldorfská škola, že sa snažia, tak ministerstvo všetko len kází, nechce ich ani povoliť. Nie, že by bola dokonalá, ale proste to je niečo oveľa vyššie, kde tam tí ľudia majú vzťah a snahu, ale nejme zárodky, vyššie od lepších, že proste to by bolo treba nechať tých ľudí. Keď tam je 100 rodičov, ktorí to chcú mať, aj jedna škola na Slovensku bez nemôže dať pokojne, nech majú lepšie výsledky, než priemerná škola. Nie, proste ešte nie, že to nepodporujeme, my škodíme, my to zabraňujeme. Proste, keď prišli Marťania, tak museli konštatovať, že sme bláznici, my robíme toľko vecí ako celé ľudstvo, že neviem, kto to povedal, že každý, to už Solon to bolo vlastne v tom 16. storočí od Krista, že individuálne, že každý sám chodíte po cestách líšky, že máte akože rozumu strašne veľa, ale jak sa hromadíte do zdavu, tak vlastne ste potratili známky rozumu. Že my nezvládame akoby tú kolektívnu inteligenciu, tie kolektívne rozhodnutia sú vlastne samovražedné. V toľkých smeroch, že niekedy sme túto, a to je čo? To je tá práve tá mravná, emocionálna, etická inteligencia, ktorá umožňuje kultúru, spoluprácu a nejaké spoločné činy dobrý. A my aj vlastne jednotlivo vieme, že to je katastrofa, že čo sa robí, nevieme si pomôcť, čo máme. Toto sa musí prebudiť a malo by byť, proste my si predstavte, že od doby kamennej a rôzneho staroveku, že my máme možno 100 miliónov krát väčšiu produktivitu práce.
Proste to, čo by robili na nejakej katedrále, tam 1000 ľudí, 300 rokov, 100 rokov z toho niečo, tak to môžeme zvládnuť s tými strojmi za 1000 ľudí. On vyjde Mercedes, každú minútu vyjde z haly hotový, tam nie je človeka v tej hale. Čiže my by sme mali mať úplne žiť v blahobite, my by sme mali, že 2 hodiny denne pracovať by malo stačiť. A ostatné sa venovať, čo bolo 2 pracovať, čo ja viem, 2 dní v týždni pracovať, 3, alebo, a teraz by mohlo byť celé na kultúru, na ľudský rozvoj, a nič, my máme stále problémy, to je všetko akoby nedostatok toho, že všetko sa to stratí, rozkladne, poničí, vyplýtva 90%, čo by mohlo byť. Čiže by som to, keby som nejakým zázrakom vedel inšpirovať, že by som ľudí k inému mravnému zmyšľaniu, k tým cnostiam, tak zrazu by ste zistili, že 90% všetkého, akoby prostriedkov, energií, času, financií, že by sa ušetrilo. Nemusel by som mať políciu, daňové úrady, proste by som povedal pravdu, úrady. Všetké takéto obrovské namáhavé veci striehnúť, doma klame, bojovať, konkurencia, podraziť, toto a táto, do reklamy, bilióny, toľko viac než na zbrojenie, do reklamy, na čo? To nemá žiaden prínos. My by sme boli úplne bohatší a všetko vyriešené a žiaden nedostatok na nemocnice alebo školy alebo tak. Čiže len celé to v našich možnostiach. A my len nemáme dostatok morálnej inteligencie duchovnej. To ja stále opakujem. A myslím si zvlášť, že úloha to je pri slovanstve. Že ten západ urobil niečo veľkorapé, že na pravú novoveku prišla epocha, ktorú objavili úplne nový druh vedy. Túto modernú vedu, experimentálnu. A pravidla k novému poznaniu, to sa premenilo na techniku. A to urobilo vedecko-technickú revolúciu, celý systém životy sa zmenili prudko. Ale bolo to celé dovonku zamerané extrovertne, na základe povahy anglickej a tak. A teraz je strašná nerovnováha, je problém, a že tá východná Európa, tá slovanská, má viac nadanie také duševné a citové. Na čo asi? A na čo sme taký mladý národ, ktorý vidno, že čaká ešte na nejakú svoju ten príspevok kultúrny, že my ešte sme to nesplodili, to naše dieťa kultúrne. Všetci ostatné vety Indoeurópanov už majú nejakú veľkú civilizáciu za sebou. Tak ja hovorím, že naša úloha práve je urobiť akoby analogicky. Áno, má to byť vedecká, že už to samostatné poznanie, nové, experimentálne, nie už je teda sledujem stále autority a verím tomu, ale dovnútra, že psychologicko, kultúrno, emocionálne, morálne, náboženská, revolúcia. Kultúrne. My musíme nájsť také poznanie o človeku, že našim výrobkom, nepoviem výrobkom, ale namiesto výrobkov, tých strojov, zázračných, že človek bude výsledok, ušľachtilejší človek. A s tým by sme my, tvrdím, boli konkurencieschopná ekonomika, čiže to, čo v tom Lisabone stále riešili, a čo je plnosť. Proste my nebudeme nikdy konkurencieschopnejší než Američania, alebo než nejakí západňári, lebo by sme sa museli povahou premeniť na nich, keby sme to chceli im sa vyrovnať ich spôsobe, im vlastnostiam. A to by bolo hrozné. Čiže, ale my máme vlastné nadania, ktoré keby sme zapojili, tvorivo úplne iné, tak my vyrovnáme to, že ja neviem, nie som až taký fordista, že nemám takú výrobu strojovú, alebo nejakú takú, že narobím z tých ľudí stroje špecializované, ale my by sme dobehli vzťahmi a inými, úplne inými vecami, že oni by sa nám nemohli vyrovnať práve. Príklad takého človeka je Baťa. Ten s tým začal. On úplne inak zmýšľal, on v podstate duchovne tvorivo rozmýšľal, riadil sa vlastnou intuíciou, vôbec jeho cieľom nebol zisk, on povedal, ja nerobím, že zisk zarábam, ja chcem postihnúť tento región. A ja nerobím, ja nevyrábam
Ja budujem človeka, alebo ja vychovávam ľudí, že môj produkt je, že vychádzajú muži odtiaľ s rovnou chrbticou, že tá práca je len nástroj, že oni sa to na tom naučia. A ja bol úspešný, že každý, že mal 5-násobné platy, to ako keby dnes ste mali priemerný plat a idete k Baťovi a máte tam 5-krát, 10-krát toľko. Že aj bol úspešný nakoniec ekonomicky. Ale to bolo presne to, že on vyložene zapojil tú našu intuíciu slovácku a išiel úplne inak na veci. Tak sa môžem spýtať, ale vlastne má keby detsky prožívací človek, ktorý je totálne hľadajúci, zamerajúci sa na možnosť a už nie je dajú tomu vlastne ľudí. Veľmi tak, že ste taký trošku skeptický k tomu systému, ktorý je teraz, alebo tej situácii, ktorý je teraz ako to prežíva. Ako keby ste nedávali nádej do toho, že sa vlastne to zmení. Ja mám taký pocit, že možno, že sa úplne milím a že na to tak ste nejak sprevuje, no ale vlastne ako keby z toho vašich vyjadrení má taký pocit tej skeptický. Že to vidím skepticky? Ja neviem, ja totiž musím to tak pochopiť, že ja sa vôbec nevyjadrujem k tomu, čo bude. Lebo to, čo bude, závisí vždy od nás. Ale vyjadrujem sa k tomu, čo je, a k tomu som veľmi skeptický. Ja to považujem za katastrofu. Za totálne nedôstojný vôbec. Toto je pre mňa, keby som bol na planete, kde som sa tu omylom narodil. Ja to považujem za dávno, za hrozné, za niečo, čo by museli sme dávno odmietnúť a vzbúriť sa a meniť to. Neprirodzené, nedostojné, že to je zlé. Samozrejme, to je relatívne, že k čomu to mám porovnať. Tak môžem sa porovnať k africkému Kongu, potom sme perfektní. Je to super. A možno sa môžem porovnať v niektorých aspektoch, že na západe majú vyvinutejšie niektoré veci, čo my ešte nevieme, ale zase iné horšie. Ale ja to nejak, ja neviem, ako vnútorne to porovnávam k tomu, čo som presvedčený, že by sme mali a mohli, že to je ten pravý potenciál človeka, že sú úplne nevyužité, že my ako keby sme, že nerobíme to, čo máme. Preto to hodnotím akože negatívne. No, nie, že by sme mali nejaký nešťastný alebo depresiu, ale ja tým chcem vyprovokovať akože proste, že zmeniť, že musíme začať sa starať o nejakým iným smerom. Lebo tie následky potom sú vlastne, že sa rúca mena a banky a príroda a stále nejak akože síce živoríme, ale toto není normálny život, toto. Že stále je to len Marx, že stále je to na takej hrane, že v podstate musíte trieť od rána do večera na existenciu. Že prídete večer o 8 domov, nemáte čas na deti, nemáte čas na vlastný rozvoj, to nie je normálny život. To je nejaký druh matrixu, akože také otroctva, že nemôžete sa normálne celistvo rozvíjať, lebo stále nejaké, niekto vás tu tlačí ekonomicky a stále nejaké divočiny, nejaké šialenstva sa dejú proste v politike a všelijaké. Proste toto není podľa kritérií intuitívnych proste duchovne zdravé, takže to kritizujem a burcujem a hovorím 20 rokov, že pochopte, že musíte to začať, chápte to tak, že sme vo vojne. Že my sme tu vo vojne svetla a tmy, nejakých dobrých duchov a zlých duchov, a že tí zlí vyhrávajú, my o tom rozhodujeme, v podstate, lebo im dávame priestor, že totálne prehrávame. Proste tu čestných ľudí si zoberte takú vec, že keď chcete byť čestný človek, ktorý je pravdivý a robí poctivo veci a chce zmysluplné veci robiť, tak skúste to, dostanete sa do obrovských ťažkostí, že to je nemožné. Začnete byť utlačaní, pohováraní, vyhodení zo zamestnania. Do basy sa dostanete. Strašné veci sa vám budú diať. Čiže čo toto je? Proste my žijeme v démonickom systéme, ktorý to čisté, pravdivé, skutočné, dupe, prenasleduje, mučí,
Všetci tí ľudia sú vyhnaní, marginalizovaní v spoločnosti. To je proste jeden zločin, ktorý volá do neba. To je naša spoločnosť. Každý nech si dá tú laťku, kde chce, ale to si spamätajte, že akým právom my vyzdvihujeme sociopatov, zločincov, máme tí riadia celú spoločnosť. Čím je niekto bezohľadnejší, klamavejší, čím má chrbticu krivejšiu, takzvané jedné firmy príjmali a chceli, že morálne flexibilný, či charakterovo flexibilný, ktorý potrebujú. Čiže to, čo má byť charakter práve chrbtica, takže oni potrebujú s flexibilnou, že aby nerobili problémy. A to je všade. Že okamžite vás vyhodia a sa vás zbavia a prípadne vás ešte aj zlikvidujú. Čiže toto jednoducho toto nesmie byť. To nie je, že vy si vyberiete, že mne sa to zdá, že mi to stačí. Nie. Vy sa podielate, keď ten, kto to neodsúdia, nesnaží sa nejako niečo urobiť pre zmenu, keď sa podiela na duchovnom zločine. To sú duchovné vraždy a tak ďalej. Čiže tu je, teraz nehovorím to, že tu je nejaké objektívne hodnoty sú, nejaké dobro a zlo. A to nie je, že zvolíte. Áno, každý si zvolí aj tak, lebo ja sa za ňo nemôžem rozhodnúť, on sa môže pre zlo rozhodnúť. Ale je to zlo. To nemôže povedať, že to je dobro. Že my sa rozhodujeme aj zlo, aj to tak mohutné, že to dobro je vyčupávané. Všetci proste ľudia, ktorí sa, tí najlepší, sú vo výhnanci v podstate. Niekde na okraji spoločnosti. Jak toto môžeme ospravedlniť pred sebou? To bola naša úloha. Marťania nám to tu nerobia. To robíme len my. Akoby tými nejakými kolektívnymi to neschopnosťou, ako keby tej kolektívnej inteligencie proste ustanoviť nejaký spoločnosť, kde by to dobré a pravdivé bolo podporované, že dúfávané. Všetko sa dá. Nám nič nebráni, okrem nás. Dokonca ešte aj všetci sú teraz rímsky klub, a to som tu prednášal tým študentom futurológiu, zrobili po 40 rokoch správu, že to bude do roku 2050. Tiež povedali, že stále všetko ešte nie je fyzicky nezvládnutelné, že ešte stále sme schopní a vieme ako a máme technológie na to, aby nedošlo k tomu kolapsu neudržateľného rozvoja, že sa zrúti celá príroda, že dojde zdroje a tak. Stále je všetko možné a vieme ako, ale záver knihy neurobíme to. Jürgen Randers, jeden z tých voľných, teraz som to prednášal tu jeho knihu. Všetko môžeme, všetko vieme ako, ale neurobíme to. My to dobre neurobíme. Prečo? Lebo máme systém, ktorý hlavne, že demokracia s kapitalizmom, že demokracia znamená to, že parlament rozmýšľa ako vlastne mentálne, by som to krátkozraký, že rozmýšľa iba na 5 rokov dopredu, čiže taká, jednak, že strašne dlho trvajú rozhodnutia, alebo vôbec sú neschopní rozhodnúť, a jednak sú potom aj keď vôbec si schopní rozhodnúť, že aj tak vždy neskoro, tak je to krátkozraké, čiže nikdy nerozhodne tak,